My si práve myslíme, že váš sektor a vaša sféra bude hrať významnú úlohu v budúcnosti, pretože ten systém je chybový a tam, kde je chyba veľmi každodenne prítomná, tam musí existovať systém, ako tú chybu kompenzovať a ako zabezpečiť, že aj konkrétny poskytovateľ zdravotníckych služieb platí dobrú poistku a že v prípade poistnej udalosti je krytý na rôzne situácie, ktoré môžu nastať. Takže v prvom rade, aby ste nekupovali mačku vo vreci. Prečo my dvaja s Petrom Kováčom vám o tom prednášame? Obaja sme súdni lekári a od roku 2008 zakladatelia nezávislej platformy pre forenznú medicínu, ktorá sa volá Forenzik.sk. Našim cieľom a hlavnou misiou od začiatku roku 2008 bolo to, aby sme do toho systému vniesli objektívny pohľad. Čo samozrejme vás potom nemôžeme presvedčiť, pretože ťažko je hlásať, že my sme jediní objektívni na Slovensku. Je nám to v podstate jedno, či nám veríte alebo nie. Princíp zostáva ten, že pre akýkoľvek systém, to znamená, či je to justícia, polícia, prípravné konanie, komerčné poisťovne, sociálna poisťovňa, musí existovať mechanizmus, ako interpretovať medicínske okolnosti, pokiaľ dôjde k nejakému spornému momentu. A ten sporný moment môže byť na úrovni trestného práva, občianskeho práva, alebo len poistné udalosti, ktorú treba nejakým spôsobom vyšetriť. My sme si v roku 2008 povedali, že by sme boli radi, keby sa na jednej platforme stretlo viacero odborníkov, ktorí budú schopní ľudský organizmus a ľudské telo posúdiť zo všetkých pohľadov, ktoré sú možné. To znamená, že nebudeme mať odborníka na ľavé oko a odborníka na pravé oko, ale že skúsime na úrovni forenznej medicíny zahrať takúto celostnú medicínu, že sa na toho človeka, ktorý utrpel nejakú škodu, dokážeme pozrieť komplexne z pohľadu morfológie poranenia, to znamená toho vlastného, čo sa mu stalo, ale aj z pohľadu komplikácií a všetkého, čo mohlo nastať, aj v súvislosti s poskytovaním zdravotnej starostlivosti. V roku 2008 sme založili ználeckú organizáciu Forenzik.sk, ktorá je dnes ználeckým ústavom, čo prakticky znamená, že sme zapísaní v zozname znalcov Ministerstva spravodlivosti v odbore zdravotníctva a farmácia a sme oprávnení poskytovať najvyššiu formu